Čau, ja ťa vítam u nového videa. Práve teraz sa nachádzame v Pakistane, nachádzame sa v neturistickom meste, nachádzame sa v meste Karachi, je to najväčšie mesto Pakistánu. Do tohto mesta nechodia vôbec žiadni turisti, sem tam sa nájde nejaký turista, ale toto mesto je absolútne neturistické. My sme sem prileteli na týždeň, nachádzam sa tu s Filipom. A tu v tomto hoteli strávime týždeň, toto video natáčam až posledný deň, keďže som zabudol natočiť úvod k tomuto videu. Každopádne letenky sem nás stáli okolo 190 €, tak hneď sme to kupovali, išli sme sem, okolo tej letenky stoja okolo 500 €. Hotel nás tu stál 200 € na týždeň, čiže dokopy nás tento výlet stál 300 € plus jedlo. Je to najlacnejšia krajina na svete, ceny sú tu najnižšie z celého sveta, dá sa tu kúpiť hocičo za úplne málo. A toto prvé video bude hlavne taký úvod do Pakistánu, čo si pozrieme nejaké veci v meste, poďme sa prejsť, poďme do nákupáku a podobne. A ďalšie videá budú už viac tematické a môžeme ísť na video. Tu tak, kde máme hotel. Ideme. Tuto? Kde je? Pán Boh ví. Máš prvotné pocity. Nádhera to tu je. Práve sme dorazili na hoteli 11 hodín od ráno, o 4:00 sme doleteli na letisko, odtedy čakáme, keď sme sa začakovali sem, ešte čakáme na izbu, sme na terase. Vonku je 35 stupňov. Najteplejší deň. Odporúčili si na nás Halim, aj Filip má Halim, k tomu nani. Toto stalo dokopy Halim s nánom, stalo asi 60 centov. A jak druhé tu máme chicken biryani, Filip má obyčajné chicken biryani. Čo? Biryani. Chicken biryani. Filip má kuracie, čisto kuracie, ja mám z kuracích prs, Filipovi stálo euro a moje 2 €, lebo je to urobené na uhli. Čo? Jeden Filip má normálne, druhý má tikka kuracie. Za jedlo sme platili dokopy 6 €, mali sme tam dve hlavné jedlá a 2 nápoje každý, splatili sme 6 €. A ešte sme mali k tomu nány, ktoré stali 10 centov. Filip svoje jedlo daroval malým deťom, keďže nezjedol nič. Ale jedlo je super a tešíme sa, že tam zajtra poďme znovu. Ja máme to hneď pred hotelom, tu máme hotel a to je hneď za tým. Teraz ešte ideme do nejakej cukrárne sa nájsť, ešte nejaké jedlo si kúpiť na hotel a tak. Není dobrý. Pakistánsky čaj. A tam máme tuna vľavo vchod. Tak to je hotel zvonku. Dali sme si kardamonový čaj. Čaj nás stál, koľko stál čaj? Dokopy nás to stálo 450 rupí, čo je neviem, €50 za 2 čaje, nejaké kardamonové. Kardamon rastie tu v Indii a v Pakistáne, čiže nejaký domáci čaj. Všetci domáci, čo sme s nimi bavili, aj na internete je všade písané, že nemáme vychádzať v tomto meste von, keď sa zotmie alebo predtým, než vyjde slnko, keďže toto je jedno z najnebezpečnejších mest v Ázii, čiže po zatmení máme byť na hoteli. Ale došli sme sem okolo 12:00 nám dali izbu, o 11:00, o 12:00 nám dali izbu, zaspali sme a zobudili sme sa až o 7:00, keďže sme nespali, cestovali sme sem asi okolo 24 hodín približne. Došli sme sem ráno o 4:00, z domu sme išli o 5:00 ráno, čiže okolo 23 hodín, kým sme sa dostali vôbec sem, keď sme sa dostali na hotel, to bolo ďalších 6-7 hodín, kým sme čakali, kým nám dajú izbu. Čiže sme zaspali, zobudili sme sa až okolo 7:00, keď už bola vonku tma, teraz okolo 11 hodín, teraz sme sa vrátili zvonku.
A všade pred hotelami, pred bankami a podobne v tejto časti je to taká lepšia časť. Sú tu SBS-kari, všetci majú na chrbte brokovnice, AKčka a podobne, čiže všade strážia. Pred hotelom máme 2 SBS-karov, ktorí majú zbrane, samopaly, pred všetkými reštauráciami a podobne, pred bankami stojí aj 5 kľudne a strážia to tu. Čiže sme sa nebali výjsť von v tejto časti a je to bezpečne celkom. Ale domáci nám vravili, že nemáme vôbec vychádzať, keď sa zotme, lebo je tu nebezpečne a môžu nás okradnúť. V tomto meste sme asi ako jediní turisti, oni tu asi dlho nevideli turistov, všetci na nás zazerajú, pozerajú nás, obhľadajú si nás a nechápu vôbec, čo tu robíme. Každý sa nás pýta, prečo sme v tomto meste, prečo sme si nevybrali napríklad Islamabad, Lahore alebo Pešavar, podobné mestá, ktoré sú turisticky viacej lákavé. Toto mesto je absolútne nelákavé pre turistov, nikto sem necestuje turisti. Je tu veľmi málo turistov, keďže je tu veľká kriminalita a podobne, ale už sa to zlepšuje. To bolo hlavne pred nejakými 10-5 rokmi, teraz už to je lepšie dosť, je tu vysoká ochrana. Zobrali sme si náhradné telefóny, keby náhodou nám chcú okradnúť telefóny, tak máme náhradné telefóny, nosíme si so sebou hotovosť maximálne tak 20-30 eur. Keď sme niekam von, peňaženky si vôbec nebereme. A snažíme sa to minimalizovať, riziko toho, že nás okradnú a cez deň je to bezpečnejšie, oveľa bezpečnejšie sa tu cítime. Teraz večer je, teraz 11 hodín, teraz sme došli, vyzerá to tu už trocha nebezpečnejšie, ale stále sme v časti, ktorej sa to dá. Na letisku sme doleteli sem okolo tej 4 ráno, stretli sme tam nejakého Aliho, ktorý má 44 rokov, on tu býva, je domáci, ale robí v Dubaji. Došiel sem za rodinou na týždeň a došiel teda o 4 ráno s nami. Približne ten čas, stretli sme sa s ním, akože sme ho stretli vonku z letiska pri McDonalde, McDonald bol zavretý, takže sme tam čakali, on došiel za nami, lebo fajčil spolu s Filipom. Tak sme sa bavili, zostal s nami asi 2 hodiny, sme kecali a vravel nám o tom, že nemáme vychádzať von proste a podobne a on čakal, on tu mal vlastné auto na letisku, lenže on sa bal výjsť z letiska skorej ako o 7, keď vyjde slnko. Čiže on od 4 rána čakal do 7, kým s vlastným autom vyjde a poje sebe domov, aby že vraj býva v bezpečnej časti. Ale bal sa ísť skorej, ako sa rozhodne vonku ráno. Čiže 3 hodiny čakal na letisku s nami, aby mohol ísť domov autom. Ale celkovo podľa internetu je tu už oveľa bezpečnejšie, ako to bývalo pred, dajme tomu, 5 až 8 rokmi. Teraz už to je oveľa viacej bezpečné a aj na internete už sú štatistiky oveľa lepšie, čo sa tu deje. A takže sa bojíme menej. Máš niečo dodať? Je tu fajn. Je tu fajn. O 7 to v podstate bolo 19 stupňov a potom o 10 to už bolo v podstate 30, takže strašne. No inak ráno o 7 na letisku aj o 8 bolo 19 stupňov a zrazu za 2 hodiny bolo 34. Takže tak rýchlo tu zrazu bolo úplne teplo. Zrazu bola zima, boli sme mikiny a zrazu bolo teplo aj na tričko. Čo sme sa bavili s Alim na letisku, tak on vravel o tom, že všetky peňaženky, peniaze, svoj telefón má, že vraj má najnovší iPhone, čiže si ho nechal v Dubaji, že sem si ho určite brať nebude. Zobral si nejaký starý iPhone 7, že na ten týždeň, čo tu bude, tomu bude stačiť, aby mu ho neukradli. Čiže aj domáci sa tu takto preventívne chránia voči okradnutiu. Inak toto je, že vraj pakistanská omeleta. Neviem, aký je rozdiel medzi pakistanskou omeletou a normálnou omeletou. Jeden párok a parata? Parata to je? Áno, parata. Je to nejaká miestna chlebová placka v týchto okolitých krajinách Nepálu, Bangladešu a Pakistánu. Máme tu nejaký normálny chleb s džemom. A čo ešte? Fruit of the day. Jeden maranč. Akurát sme vyšli z hotela, vonku je okolo 35 stupňov, takže sme išli taxikom. Sú tu taxíky, tu fungujú, že stojí okolo 2 eur na pol hodinu približne. Dá sa ísť rickshow, ktorá stojí euro 50, dajme tomu, na tých 30 minút. Lenže vonku je okolo 35 stupňov a rickshow ísť teraz. A tu je hrozne blbý nápad. Tak ideme autom do nákupáku, kde Filip si kúpi nejaké oblečenie domáce. Možno aj ja, uvidíme. Šalvar kamis. Okay.
Takéto lejsky stoja 13 centov. A väčšie balé je 20. Práve sme sa vrátili z Lucky One Mallu, ktoré je druhé najväčšie nákupné centrum v Južnej Ázii. A došli sme sem na hotel, trvalo to asi okolo 25 minút a cesta nás stala 2 eurá. Keď ideme rikšou, tak nás to stojí 1 euro. Kúpili sme si takto 12 donatov. Jeden donát stojí okolo 55 centov. Keď sme boli v Saudskej, vo videách máme veľa takýchto donátov zo Saudskej. Tam stáli okolo 2 eur, tu stojí jeden okolo 55 centov. Inak, toto stojí 40 riálov. A 40 riálov okolo 13 centov. Čiže 13 centov stoja lejsky. Riále sú v Saudskej, samozrejme aj rupii. A toto stalo 45 rupii. Čo je okolo koľko? 17 centov? 15, 17 centov. Čiže toto stalo 13 centov a toto 15. Približne. A voda stala 7 centov. Filip si kúpil ich tradičný oblek. Toto má vrch spolu s nohavicami. Koľko to stálo? 30 eur dokopy. To stalo 30 eur, nejaký 20-30 eur. No také high-end, čo. Kúpal si to v nejakom značkom obchode, nekúpal si normálne na markete alebo podobne. Kúpal si to v nejakom lepšom obchode, ktorý mu odporúčal ten domáci z Dubaja. Takže si išiel tam kúpiť, bolo to drahšie ako obyčajne stojí, stalo to 30 eur. A... Spokojný? Inak Filip sa pýtal, kde si kúpiť cigarety nejakého miestneho a dal mu svoje celé. Celú krabičku plnú. A to už dostal druhú, na letisku dostal od Aliho, z Dubaja dostal tiež krabičku celú a chcel kúpiť jedlo v Mekači. Títo ľudia tu dávajú všetko zadarmo, keď sa niečo niekto spýta, tak sú úplne ochotní, milí ľudia tu sú. Zase záleží ako kto, ale väčšina ľudí tu takých sa zarozprávajú, pokecajú, dajú vám niečo zadarmo, aké nechcete, ale na silu vám to dajú. A Filip dostal druhú krabičku cigaret. Na parádu. Na parádu. Inak tu za touto terasou, hneď tuto, za týmto je okno. Tam máme my izbu, my sme tu jediní na tejto strane. Tuto je okno. A tie steny sú jak z papiera. Tam je hrozne teplo na dňu, lebo svieti z tej strany svieti slnko na tú stenu. A nie je tu žiadna izolácia, čiže je tam hrozne teplo. A máme zapnutú celý deň od rána do večera máme zapnutú klímu. Vypne sa klíma a za 2 minúty je tam teplo. Keď sa chytíme tak steny, tak tá stena je horúca. Zajtra máme plány, ešte sme tu 3 dní celé, teraz sme tu druhý, tretí deň. Máme ešte také plány, že pôjdeme na pláž, pozrieť na jednu takú zaujímavú pláž, ktorá je tu, ktoré sa nekúpe. Chcem ísť ešte pozrieť na pamiatky do centra, nejaký street market, nejaké jedlá domáce pokúpiť, takéto veci, také street, také domáce lokálne veci. A posledný deň, keď tu budeme, tak natočím možno nejaké video ešte, čo sa dá tady možno kúpiť za, neviem, 10 eur. Keďže tie veci sú tu úplne lacné, toto dajme tomu, že stojí, koľko to bolo, 45 rupí, čo je 15 centov za Pepsi. Všetky veci sú tu hrozne lacné, jedlá sú tu lacné, čiže posledné video asi bude niečo o cenách, čo sa tu dá kúpiť do nejakej ceny. Ak je to zaujímavé, máš odber, hoď mi odber a tiež sa na to video. Tak opäť tu mám biryani, mám chicken z kuracích prs. Filip si dal čisto iba tyka, vlastne toto, čo má Filip. Mám ja zasypané rýžou. A zobral som to 3-krát. Tu sú jedlá. Viete, deti, čo tu sú. A tu 2-krát biryani a 2 nápoje. Ináč toto dokopy stojí asi euro 10 i za jedno, takže dokopy 2,20, dajme tomu, za 2 hlavné jedlá s nápojem. 2,20 asi, dokopy. Zrovna sme sa vrátili z reštaurácie, podobný čas ako včera, keď sme sa vrátili, 11 hodín večer. Tie deti tam sú v podstate od obeda, keď sme tam už prechádzali, už tam boli, doteraz sú tam, dove koľko ešte budú. Dali sme im to jedlo a zobrali si ho, ani nepoďakovali po chvíľke, asi koľko to bolo? Asi 20 sekúnd potom sa za nami rozbehli a pýtali si peniaz, že to nechcú alebo čo, a nemali to ani u seba a pýtali si iba peniaze. Až na hotel nás prenasledovali a strkali nám ruky, normálne chceli zobrať normálne tie peniaze z vačku a to matuje.
A chceli peniaze. Ale pritom nám ukazovali cez okno, že chcú jesť, že máme kúpiť jedlo. Tak sme im kúpili aj jedlo. Čo? Tak oni toto upratujú, toto je verejná terasa na hoteli a takto to vyzerá po každom, keď si niekto dojde si dať kávu alebo zafajčiť. Takto to zostane po nich. Vždy. Oni toto upracujú, dojde sem nový a takto to nechá celé. Tragédia. Je to pohodlné, Filip, inak? Na vstup do Pakistanu sú treba víza. Víza sme si vybavili online, ale dajú sa vybaviť aj na ambasáde vo Viedni. Víza stáli 8 eur a dajú sa vybaviť týždeň vopred. A na víza treba mať pozývací list, čiže vás musí buď hotel alebo nejaký sponzor pozvať sem. Treba na to niekoho, kto sa za vás zaručí a vás sem pozve. A na internete sme ináč, skoro sme to nestihli, posielali sme prihlášku nejaké 4 dní predtým, 4 pracovné dni pred príchodom. Na internete všade písané, že treba na to 7 až 10 pracovných dní, my sme to stihli asi 4-5 dní pred príchodom. Lenže bolo to kvôli tomu, že sme si mysleli, že na víza stačí len potvrdenie o hoteli. My sme boli v tom, že na víza stačí len potvrdenie o tom, že sme zaplatili hotel. Lenže to nie je tak, ale na to treba aj potvrdenie na ten hotel, ale hotel nás musí sem pozvať. Čiže keď idete cez hotel, treba byť pozvaný z hotela, alebo keď idete k niekomu, tak treba byť pozvaný od toho človeka, niekto, kto sa za vás zaručí a musíte dať presný zoznam miest a ako budete pokračovať v Pakistane. Nám teda hotel vybavil tento pozývací list a poslal nám ho v priebehu 3 dní. Čiže sme na to čakali a mysleli sme si, že už to nestihneme sem, ale našťastie sme to stihli, poslali nám to za 2 dní. Koľko trvalo? 2-3 pracovné dni to trvalo, kým nám to poslali a ešte 2 dní sme mali pred sebou, kým sme sem došli vôbec. Čiže bolo to natesno, ale zvládli sme to. To je všetko pre toto video. Zajtra idem na tú pláž, čiže daj odber, ak nemáš odber, like a maj sa. Čau.